Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním vecí verejných. Anketka aj tento týždeň jasne ukázala, že nekonečným evergreenom týchto dní je tá nešťastná zmluva DCI a ona prešla do ďalšej fáze. Predpokladám, že absolútna väčšina z vás to priebežne sleduje, tak nebudem znova opakovať to, čo už bolo x-krát povedané a to, čo ste sa už možno inde dozvedeli. Ale medzi tým bola jedna veľmi zaujímavá debata či už ústavných právnikov Drgonca, alebo teda generála, bývalého diplomata Weissa a mierového aktivistu Eda Chmelára. A asi značná časť z vás to videla. Ja som tam tiež bol ako divák a potom som aj off record sa nejak rozprával s niektorými vecami. Niektoré veci som si podoplňal alebo spýtal sa. A teda poviem vám ten nejaký navyše presah, ktorý neoznal v tej relácii, alebo ktorý možno ani nechcú tí ľudia hovoriť, aby možno nedemoralizovali ten odpor, ale ja som tu na to, aby som hovoril pravdu a bude to zlé. Čo je ale podstatné, top témou je, alebo to, čo vás najviac zaujalo, je extrémne falošný, pokrytecký a nekonečne trapný postoj prezidentky. Skúsim vysvetliť, ako ona vlastne myslí a o čo jej vlastne ide a prečo vlastne robí to, čo robí. Zuzana Čaputová má nejaký základný taký ten azimut smerovania v politike, čo najmenej vadiť. Nepolarizovať, byť vždy za dobrú. No len to sa jednoducho niekedy nedá, respektíve to ľudia robia bez akéhokoľvek nejakého ukotvenia hodnotového alebo bez chrbtovej kosti. A toto v politike nie je dlhodobo udržateľný model. No teraz urobila takú vtipnú vec, vtipnú, trapnú. Neviem, som zvedavý, či je vôbec jeden jediný divák tohto kanálu, ktorý jej to uveril, alebo ktorý jej to bere. A to ten, že vyzvala vládu po tom, ako povedala, že v podstate v zásade s tým súhlasí a samozrejme spojenci a že vlastne takúto zmluvu treba a tak ďalej. A vraj sa poradila s ústavnými právnikmi. To sú také veľké osobnosti, že nikto ich nechcel zverejniť. Ja neviem teda, či to je Mazák, alebo nedaj Bože, Kubina, prípadne Giba, prípadne podobní juristuti, alebo teda naozaj absolútny morálny juristický odpad. Každopádne, tí jej vraj povedali, že nie je vhodné to dávať na ústavný súd, lebo všetko je to v poriadku. Ale samozrejme, tá neskutočné to množstvo výhrad, veľmi vecných, veľmi konkrétnych. Čiže to 35 výhrad generálnej prokuratúry, alebo sú to výhrady, ktoré boli naširoko interpretované. Hej. Od toho, že nikto si neporovnal tie zmluvy, tých 23, že aká pozícia je Slovenska medzi tými ostatnými, že akú to okupačnú zmluvu sa hotuje tento parlament nejakým spôsobom prijať. Nič také nenastalo. Ona vôbec do toho nevstúpila. Bola taká ako svätý za dedinou a potom si, aha, ale tí ľudia to neveľmi chcú. Ako máme tu na 20 rokov, 30 rokov hustili nám do hlavy celým generáciám, aká strašná bola okupácia sovietských vojsk a teraz vlastne my umožníme touto zmluvou v podstate to isté. A dokonca sú tam niektoré veci, ktoré sú ešte horšie a to napríklad to, že v tom čase, keď urobili alebo spáchali títo sovietskí vojaci nejaký zločin, tak samozrejme boli pod slovenskou jurisdikciou. Toto absolútne nehrozí. Tam sú úplne šialené veci, čo sa týka aj majetkového práva, pozemok si môžu zabrať a tak ďalej a tak ďalej. Ak chcete, tak si samozrejme vypočujte tú debatu, ktorá ako ešte raz hrom bola na aeroporte a tam všetky veci ešte povedali. Nechcem toto, chcem povedať, čo znamená tá takzvaná interpretačná doložka. Tá interpretačná doložka znamená nič. Znamená figový list, nie je absolútne žiadnym spôsobom záväzná, je to len niečo na zalepenie očí, je to len niečo,
aby povedala, že zaoberala sa aj výhradami a že vlastne to, čo je v zmluve problematické, tak v tej interpretačnej položke, doložke sa nejakým spôsobom upraví, že ako si to vlastne my predstavujeme. Ale to je jednostranná vec, neakceptovaná, nepotvrdená, neratifikovaná druhou stranou. Hej? To je len tak, akože my toto vnímame takto a ako to vnímate vy, to neviem, ale akože tak pre verejnosť toto dáme. No ak si myslí Čaputová, že týmto si získa sympatie, že bude za tú, ktorá bojuje za ľudí, napíšte mi prosím vás, koho z vás toto presvedčilo. Neviem si predstaviť, že by sa našiel taký človek. Samozrejme, tí, ktorí sú jej nekritickí obdivovatelia, tie jej zožerú všetko. Ale ľudia s elementárnou mierou kritického myslenia to nemôžu prijať. No, ako to skončí? Nikdy nevstúpila do procesu vyjednávania, nikdy si nepozvala, ja neviem, Naďa a Korčoka, nikdy predtým, než boli teda tie zásadné pripomienky vznesené, tak neurobila okrúhly stôl, nepovedala, že koľko z tých 35 dá preč. Nebude sa to ďalej negociovať, ďalej vyjednávať, jednoducho tak, ako to prišlo z americkej strany, tak zrazia opätky a odmávajú to v parlamente. Jedna vec z tej diskusie ma troška vyrušovala a to je taká, ako keby hlavne teda bývalý politik a diplomát Weiss tam hovoril niečo o tom, že teda a to parlament je úplne taký, akože, že 2. februára sa to má ratifikovať. On nechá tak, že príde a všetko odmáva bez akýchkoľvek týchto, to nechcel sa na tvorbe toho znenia nejakým spôsobom podieľať. Prečo návrh tej zmluvy nešiel do výboru branobezpečnostného, zahraničného, európskeho? Prečo diplomati nedostávali zadania? Prečo tí diplomati nekreovali, nevyjednávali v zmysle pripomienok? Prečo vlastne, keď to bolo všetko vyjednané, parafované z druhou stranou, tak to prišlo ako drž hubu a vesluj, respektíve odmávaj? No. Aj by som tomu veril, keby som nevedel, teda, že niečoho takého je schopná Národná rada, že ako normálne klásť otázky, úkolovať úradníkov a politikov, lebo však vláda je podriadená parlamentu, dávať toto je neprekročiteľná hrana, toto nesmie byť v tejto zmluve, lebo tak. Povedzte americkej strane, že ak teda vôbec chce, tak ale v žiadnom prípade také, že nemáme žiadnu jurisdikciu, respektíve do 3 rokov, že nám nemusia niektoré veci hovoriť. Je tam strašne veľa veľmi, veľmi sporných vecí, takže cez toto vlak nejde. Mimochodom, tých 100 alebo 105 miliónov, čo ako keby, že máme dostať za to, to také nejaké držhubné, vôbec nie je v zmluve. To je len také akože dobrá vôľa, že možno taký nezáväzný prísľub, keď náhodou rozpočet Pentagonu bude na to stačiť, tak možno vám niečo prisypeme nakoniec na úpravu letisk, kde je tu šimba 25 a potom vlastne to sú veci, hangári, stavby, ktoré slovenská armáda vôbec nebude mať ako využiť, lebo má úplne iné parametre a tak ďalej. Takže ako úplne, že lož, smiech, smiech v zmysle, akože naozaj sme na smiech a čo mi vadí na tej také nejakom zbožnom želaní alebo ja neviem nejakom nejaké apele tých ľudí, že však teda ale parlament sa neurazí, keď im príde tam akože befel je befel, tu na, máš text, máš jedinú právo hlasovať za to, ani sa nepýtaj, dobrá opozícia, niečo bude tam štekať, ale však vy musíte ísť v jednej line a musíte všetko bezducho odmávať. A taká nejaká predstava, že toto môže uraziť týchto koaličných poslancov. No ani náhodou. Pre Boha, koho chcete, akože od koho očakávate, že bude nejakým spôsobom toto rozporovať? Krupu? Šeligu? Alebo nedaj Bože Pročka? Alebo Tabak? Akože
od koho toto, od tejto týchto koží otrockých, od týchto naozaj akože ponížených služobničkov tých najskompromitovanejších politických síl, od 53 Šofránkových, od 53 Pročkov, od 53 Tabak, od nich očakávate nejakú relevantnú diskusiu pre Boha, kde žijete? Aké je zloženie tejto koalície? Však to je úplne bez šanci. Dobre, poďme k ďalším veciam. Je daná zmluva vypovedateľná, nie je vypovedateľná? Je tam nejaké 10-ročné obdobie, potom teda sa to môže byť. Bola tam aj táto otázka, že to je nejaký viedenský dohovor, že za istých okolností, ale potom, keď sme sa tak nejak do hĺbky o tom bavili, tak teoreticky to možné je, ale prakticky to veľmi, veľmi nepravdepodobné. Tam musia niektoré špeciálne orgány začať vôbec dlhý proces. Samozrejme, znamenalo by to prudké ochladenie vzťahov. Nikto z tejto koalície do toho nepôjde. A som si neistý, či aj nejakej opozície a tak ďalej. A skrátka, je to teoretická možnosť, ale minimálna šanca, že sa to dokáže reálne presadiť. Existuje taký bon mot, že neexistujú nevypovedateľné zmluvy. Samozrejme, všetky zmluvy sú vypovedateľné, otázka je za akú cenu. A či tá druhá strana je ochotná tú cenu nejakým spôsobom zaplatiť, to som veľmi, veľmi skeptický. Dobre, posledná vec, ktorú ešte k tomu chcem povedať, je, že samozrejme začína sa zbierať referendum o tejto zmluve alebo základniach, alebo už ako to nazvete. A tam sa krásne ukazuje nebetičné, neskutočné pokrytectvo akohosi Igora Matoviča. Teraz asi to lieta všade hore-dole po mailoch a po internete. Už nie je len to známe precitnutie, už je jeho verejný záväzok a dokonca za ním stál, za ním. Najväčší zupák Jaro Manať, najväčší natohujer. A on vtedy povedal, nikdy nedopustíme, aby boli základne bez referenda. Prosím vás, kto ešte môže tomuto človeku veriť? Kto ešte? Môže sa tam spýtať, áno, že tuším nejaký jeden aj menovite, poslanec Zorano má nejaký problém, možno, že budú traja alebo štyria. Smiešne. Absolútne smiešne. Mimochodom, taká magická vec, ktorú si možno ani ľudia nevšimli, ale tak akože poznámka počiarov. Na rokovaní vlády, ktorý odobrilo túto zmluvu, nebol prítomný ako si Igor Matovič. Už vidím, ako o pol roka, alebo keď náhodou, ja neviem, sa niečo stane, že tu budú nejakí vojaci robiť nejaký zločin, znásilne nejakú ženskú, alebo ja neviem, nabúrajú do školského výletu, teda autobusu s výletom a bude tam plno mŕtvych, ako bude skákať a hovorí, ja som za to nehlasoval, ja som bol vnútorne proti, to není moja zodpovednosť. Preba, k tomu ešte uverí? Prosím vás, napíšte mi, existuje človek, ktorý by mohol tieto nekonečné trapnosti tohto podvodníka, tohto klamára, luhára, ktorý v pohode, viete, už je neželen napísané ostáva, nahrané ostáva. Dneska vidíme, čo hovoril, tak som zvedavý, že či podporí referendum, ktorá by umožnila alebo neumožnila pobyt teda cudzích armád alebo cudzích jednotiek alebo tak. Alebo zase povie, že to nič také nie je. Dobre. Som absolútne znechutený z tohto, ale som fakt zvedavý na vaše reakcie. Prvá otázka, skúste sa vysloviť v komentároch. Myslíte si, že existuje človek, ktorý uverí Čaputovej, že naozaj sa snaží zmierniť tú zmluvu a že interpretačná doložka o niečom je a že je to môže... Ja neviem, akých mám poradcov. Oni majú vás za úplných idiotov, že takouto trapnou figovým listom, že toto, že ona je vlastne akože proti nejakým výhradám, že toto má byť, to je prvá vec. Druhá vec, kto z vás verí, že Matovič podporí to, čo verejne deklaroval, že cudzie armády alebo vstup akýchkoľvek nejakého personálu bude možný len v prípade referenda. Som zvedavý, k tomu ešte verí a prípadne čo mu poviete alebo čo si o ňom pomyslíte, ak povie, že ale ja som nebol na tom rokovaní, keď bola ratifikácia zmluvy. Či toto môže niekoho ešte presvedčiť? Dobre, toľko k tejto prvej téme. Bolo to viac, ale najviac ste sa toho menovali. No a druhá vec, KTAG. Dobre som sa pobavil, takže
Veľmi krátko len to zjednočím. Tak samozrejme, čo bolo, keď začalo stíhanie, spiknutie, Fico, mafia, zločin, mafiánsky štát, všetko možné, tak si skúsme v bodoch. Je to relatívne komplikovaná kauza, tak snažím sa v nejakých bodoch to postupne povedať. Začalo to tak, že samozrejme na firmu, ktorá mala developerstvo, prenajme, neviem čo všetko, rozhodne nie kampaň, si začal robiť, si dával náklady na kampaň Kiska. Hej. Dobre. Žijem v reálnom svete, strašne veľa politikov, respektíve podnikateľov skúša, čo im prejde cez daňový úrad. No a niekedy to prejde, niekedy neprejde. Samozrejme, v tomto štádiu, to ešte nemusel byť trestný čin, bolo to len vrcholne nemorálne a zvrátené, ale nemuselo to byť ešte trestné. On skúšal, čo si môže dovoliť. Samozrejme, človek s elementárnou mierou súdnosti vie, že dávať si do nákladov volebnú kampaň firma, ktorá má v predmete niečo úplne... To človek základnou školou vie, ale Kiska je taký jednoduchší, on to nemusel vedieť. No, samozrejme, myslím to ironicky. Až taký jednoduchý zase nie je, ale však dobré. Je len absolútne hlboko nemorálny. V tejto súvislosti chcem povedať, že dnešný trestne stíhaný alebo výkone trestu akýsi právnik a dokonca špeciálny prokurátor Lipšic argumentoval tak, že to vlastne bola investícia do budúcnosti, lebo keď on skončí mandát, že bude dávať prednášky, kde bude brať honoráre 25 000 eur za prednášku. Prosím vás, ukážte mi jednu prednášku. Jedného blázna psychopata, ktorý by si ho pozval a dal mu za prednášku tomuto, tejto nule, tomuto podtatranskovi mafiánovi 25 000 za prednášku. Je to vlastne investícia. Ukážte mi. Toľko bere možno Bill Clinton, ale nie tento podtatranský mafián, ktorý spolu s Reichelom a Žembom patria k veľkej podtatranskej trojke. To len, aké argumenty sa používajú, aké úbohé argumenty používal dnešný špeciálny prokurátor. Jeho cieľom má byť potierať zločin a nie obhajovať, neobhajiteľne a nekonečne sa strapňovať takýmito pseudoargumentami. Takže dobre, poďme. Prvýkrát vrchálne, morálne a zvrátené bolo, že skúšal niečo, čo je absurdné. Ale daňová inšpekcia jasne povedala, že teda toto v žiadnom prípade nejde. Ešte si dala vrátku. Keby toto vtedy pochopili, tak končia a idú už normálne. Tak dobre, chcem byť prezident. Je to síce absurdné, že slovenský národ ma zvolí, ale však dobre, mám peniaze ako plevou, na úžere som si zarobil, tak si to vyhodím. Nie tak on. Nič sa neskončilo. Napriek daňovým námietkám daňovej inšpekcie, žiaden stres. Išli ďalej podľa toho, robili len to, čo im vyložené našli. Vedeli, že daňová správa ich kreatívu neuznala, robili to ďalej. Na DPH tak mali ušetriť potom v roku 2015 stovky tisíc eur. Inak povedané, chceli okradnúť štát o stovky tisíc eur. Robili to isté v roku 2015. Tam ušetrili zjavne len na dani z príjmu, nie na vrátkach DPH, 27 tisíc. Sumár, Kiskovci opravili len to najnutnejšie minimum a iba pri jednej faktúre, ktorú napadol daňový úrad. Všetky ostatné veci účtovali podľa starého. Napriek upozorneniam hrubo nezákonné a vedomé. To isté robili v roku 2015. Na 2017 prišla nejaká záležitosť a urobili hĺbkovú kontrolu, pozreli celé obdobie 3 rokov a naraz tam bolo 17 dodatočných daňových priznaní, 15 za neoprávnené vrátky DPH. Podľa Hospodárskych novín 145 tisíc zlodejí na našom štáte. Všetko samozrejme rozporovali. Za každým KTAG zaplatilo len najmenšiu nutnú časť. V opravách účtovy sa pokrašovali salámovou metodou len to, čo bolo absolútne nevyhnutné. Je však jednoznačné, že minimálne od prvej kontroly KTAG, keď jasne povedali, že takto to nemôžu účtovať, to bolo vedome a zámerne. Vedome a zámerne páchali trestný čin.
Nakoniec celková suma zločinu, ktorú byl Kiska a KTAG, bola 300 tisíc eur. Za 10 tisíc eur máme tu 12-mesačné kolúsky. Podvodník s 300 tisícovým zločinom robí zo seba obeť. Výsledok. Dneska naozaj už nikomu nechýba Kiska, jedine prokurátorovi. A ešte jedna vec je neskutočné. Koho je obeťou Kiska? Svojej nekonečnej chamtivosti. Nie Fico. Mimochodom, človek, ktorý je dozorujúci a ktorý má celú túto kauzu, nie len, že ho táto vláda nestopla, ale ho ešte povýšila. Takže čo teraz? Aj teraz vám bude ešte hovoriť, že nejaké akési temné síly, že smeráci ovládajú, ja neviem, políciu a prokurátora idú po ňom? No nie. 300 tisíc je šialená suma, nepredstaviteľná pre bežných ľudí, to chcel ukradnúť Kiska. Čo robili médiá? Viete, máme tu tzv. Investigatívnu žurnalistiku, teda vyšetrujúcu, ale Todová, Smečko a celá táto partia robia vysvetľujúcu žurnalistiku. Vysvetľujú ako nájomní žoldnieri, že ako je to vlastne všetko v poriadku a tak, je to nekonečne trapné, nechutné. Kiska, verím a dúfam, že bude trestne stíhaný. Tie pokusy dať to na Baštrnáka cez účinnú ľútosť neprešli, lebo tam to bol vedomý trestný čin. Je to podvodník, chamtivec, zločinec, extrémne falošný človek. Je absurdné, že Slováci si niečo také dokázali dobrovoľne zvoliť za prezidenta. Isté len preto, lebo proti bol Fico a to stačilo. Pre Boha, rozmýšľajte niekedy v budúcnosti, či naozaj niečo takéto, takýto útvar ste schopní urobiť. Ale nakoniec, dobre, však čo už, ľudia, asi naozaj musíme si prejsť všetkými slepými uličkami, lebo inak ja neviem, nechápem to. Dobre, posledná vec, ako môže byť neschopnosť pozitívna, veľmi krátko. Kolíkovej ohlasovaná megareforma je v plánu, prešla vládou. V sekunde, keď prešla, uhlavná priateľka Veronička povedala, že nemá v parlamente podporu jediného poslaneckého hlasu. Samozrejme, prestrela. Veronička veľa z toho nepobrala. Ona teda naozaj, keď rozdávali múdrosť, nejak bola mimo. Prišla už nakoniec, keď už nebolo čo. Alebo len také pozostatky. No minimálne tých 19 hlasov má, čo je v Saske a teda ich odidenci, ktorí odišli od nej. Ale samozrejme, to je úplne že míľovo ďaleko od 76 hlasov. Takže chvála Bohu, sama išla do ťažkých spiatočiek, sama v podstate nejakým spôsobom z celej tej veľkolepej reformy, kde mala byť novú súdnu mapu, to zredukovala na 4 marginálne súdy. Asi z toho nebude nič. 19 ľudí na presadenie reformy nestačí. 19 poslancov. No a ešte väčšia krása, Igor Matovič. Daňová revolúcia je v plánu. Daňová revolúcia, nie že by nemala úplne šancu, keby bol troška normálny, ale však ani Xanax, ani nič, Lexaurina, neviem aké, neonačia. Skrátka, tým jeho výplodom, nejaké, ja neviem, či fantázia, alebo čoho toho bolo, tých 35 alebo 36 opatrení daňovej reformy, tak Sulík ako no, seriózny človek. Povedzme, že návrhmi blázna sa zaoberal a dal nejaký semafor. Dal zelené, žlté, červené, čierne. Toto OK, bez problémov. Toto v zásade áno, ale parametrické zmeny musíme sa nejak akože to doladiť. Toto máme vážny problém. Keď sa to zásadne prekope, možno, ale ako máme problém. A čierne, tu nejde vlak. Akože koniec. A čo povedal Igor? Všetko alebo nič. Úplný blázon. Však v poriadku, toto si môže povedať, keď má 76+, ale on má 50 šofrankových, 50 tabak. Takže chvála Bohu, zdá sa, že absolútne nič neprejde. Možno nejakí ľudia z jeho okolia ho prehovoria, že však to sa takto nedá, však všetko odpálí, však aspoň niečo, však sú tam prechodné, možno aj 12-15 bodov je možné, aby si to akože dal. Uvidíme. Expert strany Za ľudí odchádza od neho.
a zároveň jeho poradca, pretože vidí, že to nemá zmysel. Jednoducho malé decko hádže sa o zem, zobrali mu hračku, všetko alebo nič. No ale chvála Bohu, ako strašne sa na tom baví v podstate Sulík. A ešte jedna vec, on si povie, no dobre, teraz sa dvakrát podarilo také niečo, že vyšachovali Borisa Kollára, preto lebo urobili jednoducho to, že priskočili Miro Kollár a Valášek a Dedoles urobil absurdnú vec. Bojoval reformu tak, že jeho hlas rozhodol o tom, že sa prijala. O kognitívnych, mentálnych schopnostiach opozičných politikov nebudem hovoriť, lebo to je úplne katastrofa. To je akože fakt oligofrénia a podobné. Ale Igor si neuvedomil jednu vec. 19 je blokačná väčšina. Jednoducho môže prehlasovať. Veľmi ťažko. Veľmi zložito a s pomocou nezaradených Borisa Kollára. Ale nemôže. Nemôže prehlasovať Sulíka. Takže konečná záverečná vďaka nebetičnej neschopnosti tejto vlády, chvála Bohu, za najväčšou pravdepodobnosťou súdna reforma, súdna mapa a daňová revolúcia skončí v pánu. Ak náhodou niekto presvedčí Matoviča, neviem pod akou medikáciou a pod čím všetkým, že aspoň niečo, aspoň kompromis, on nepochopil, že politika je založená kompromise, vyjednávaní, presvedčaní partnerov, diskusie, nie. Jasné, že v Oľano tam neexistuje žiadna diskusia. Jasné, že Pročko ani Tabak nebudú s ním polemizovať, ani nemajú mentálnu úroveň na to. Ale chvála Bohu, nie celá koalícia je Oľano. A už nikdy nebude. Dobre, priatelia, toľko zhodnotenie tohto týždňa. Čo sa týka otázok, odpoviem, možno budú, možno nie. Máme záznam z besedy o kajúcnikoch, kde teda nám to predstavil, alebo teda pokrstil, odobril, uviedol do života predseda Smeru Robert Fico. Bolo to už aj na e-reporte, tak neviem, že či teda to znova dávať, ale možno, že to dáme na náš YouTube kanál, možno útorok, stredu. A miesto otázok, možno budú aj otázky, uvidím, to sa ešte dohodneme. Každopádne píšte, lajkujte, zdieľajte, dávajte si odber, už to teda rastie oveľa pomalšie, ale práve preto, aby všetci, ktorí chceli to dostali, ako viete, v trendoch nie sme a tak ďalej. Posielajte to ľuďom, ktorých to môže zaujímať. No a teším sa o týždeň. Píšte ešte takisto otázka dvojbodka aj na Facebook, aj do otázok pod toto video. A teda zatiaľ dovidenia, do počutia.